Nazdar vás, takže ja som vaša youtuberka Martina Simona a dnes sa tu ideme pozerať po mojom serveri. Ešte to není server, ale za chvíľu to bude, lebo môj brat sa mi to hacknú trochu, takže môžeme začať. Takže tu som vytvorila vlastný elixír a servera, ktorý je na film. Máte také krásne skiny, áno. Tu je koš, vidíte. Tuto keď máme problémy. Keď tam tu, ešte tu budem mať ako kopírku môjho skinu. Takže viem, že NPC, ale už to neviem. Tu napísali do komentu, alebo čo viem. Počkajte chvíľu. Takže to je jedno. Či komunikovať, či to našlo, alebo to zistíme. Takže každá sa bude chodiť asi na vart prírode a tak ďalej. Toto je vidíte máme Ender, to nazýva, že Ender. Tam bude že cesta do Bardoly. Asi toto bude Vart Info. A keď to bude takéto, tam bude info cesta, toto príde nejaký joker alebo nič, neviem, že čo bude, proste to sa všetko dozviete. Tu bude VIP a také. Všetko robíme stále a dá ten pekný strom. To všetko je moje zatiaľ. Ešte mi dostaneme, ešte tu na môj spawn. No, pekne hrozne ladí. Takže budem sa s vami končiť a snáď, že sa uvidíme na budúce. Takže čau.